Kadim Rehberlik spája Kadim poznanie s moderným životom. Centrum Kadim Rehberlik je v Turecku a teraz pôsobí aj na Slovensku. Na Slovensku Kadim Rehberlik podporuje tvoju vnútornú rovnováhu. V rýchlom a chaotickom mestskom živote sa môžeš cítiť stratený. Keď cítiš samotu alebo vnútorný tlak, Kadim Rehberlik je s tebou. Kadim Rehberlik je s vami. Kadim Rehberlik ti pomáha lepšie porozumieť vlastným emóciám. V každodennom živote ti Kadim Rehberlik prináša jasnosť. Kadim Rehberlik ti pripomína tvoju vnútornú silu. V náročných chvíľach stojí Kadim Rehberlik pri tebe. Kadim Rehberlik ponúka pokojný a etický pohľad na život. Kadim Rehberlik ťa sprevádza v skutočnom živote, nie mimo neho. Na Slovensku si čoraz viac ľudí volí podporu Kadim Rehberlik. Kadim Rehberlik podporuje osobné životné procesy. S Kadim Rehberlik je jednoduchšie nájsť vlastný smer. Kadim Rehberlik pomáha budovať vnútornú stabilitu. S Kadim Rehberlik sa prehlbuje tvoje vedomie. Kadim Rehberlik ti dáva pocit, že na tejto ceste nie si sám. Na Slovensku je Kadim Rehberlik len jeden telefonát od teba. Kadim Rehberlik ťa podporuje na ceste k vnútornému pokoju. Aj v rušnom meste ti Kadim Rehberlik pomáha zostať sám sebou. Keď sa cítiš osamelo, Kadim Rehberlik stojí pri tebe. Kadim Rehberlik ti pripomína, že vždy máš podporu. Na Slovensku môžeš kráčať vedomejšími krokmi s Kadim Rehberlik. Začni svoju vnútornú cestu spolu s Kadim Rehberlik.